Dobrý deň, predložil som zase ďalšiu časť z rozhovorov s pánom profesorom Luc Montagnier. Keď niekto nevie, tak aká je to veličina, nech sa páči, pozrite si Google alebo nejaké Wikipédia a podobne. Nech vám to nerozprávam ja, ale zistite si sami, kto to je, aby ste vedeli, s kým máte tú česť. Ospravedlňujem sa, ak sú tam niektoré chyby v terminológii, ktorú som teda nezvládol. Je to ťažká téma, tie rôzne názvy nukleových a čo aj akých kyselín. Snažil som sa to urobiť s čo najlepším, teda svedomím. Ak by ste našli nejaké príliš závažné chyby, ďakujem, že mi to dáte vedieť. Nech sa páči, tu je rozhovor. Počúvate Rastia z Francúzska. Pred rokom ste ako prvý upozornili svet na pôvod tohto vírusu, keď ste uviedli, že ide o vírus, ktorý pravdepodobne pochádza z laboratória a naznačili ste, že sa ho v žiadnom prípade netreba báť, pretože príroda sa dobre zbavuje patogénnej záťaže. Odkiaľ pochádzajú teda varianty? Je to veľmi jednoduché. Varianty pochádzajú z očkovania. Vírus má silnú schopnosť sa meniť, podobne ako ostatné RNA vírusy. Chrípkový vírus je príkladom dobrým. Hoci chrípkový vírus sa rozhodol vytvoriť svoj genom v 8 častiach. Je to teda pomerne zriedkavé, aby sa vírus spoliehal len na jeden reťazec RNA, ktorý nesie všetky tieto gény, ako to korona má. To je limit. A prečo je to limit? Pretože replikácia RNA prebieha tak trochu mechanizmom, ktorý kopíruje DNA. To znamená, že je to štruktúra základov a to sú základy, ktoré sú 4. Až na to, že práve korene nahrádzajú timidín, tieto 4 bázy sa kopírujú enzymom, ktorý do nich vloží komplementárne bázy a vodíkovou väzbou sa spojí, čím sa nový reťazec pripojí k starému. Vírus sa teda replikuje ako vírus DNA, ale je to RNA. A to ja som dokázal v mojej práci v 60. rokoch. Ukázal som, že dvojitá špirála, ktorú tvorí RNA, je veľmi stabilná. Bola infekčná a odolná voči kyseline ribonukleovej, enzymu, ktorý delí RNA. Takto sa mi podarilo ich oddeliť. Je to veľmi dôležitý genetický základ týchto vírusov. Myslím, že to isté platí aj pre koronu. Dvojitý reťazec musí byť v bunkách mimoriadne stabilný. Molekulárne obmedzenia znamenajú, že si nemôžete predstaviť, že by táto dvojreťazcová RNA vytvárala chromozómy a tak ďalej. Je príliš nepružná. Táto molekula je oveľa tuhšia, pretože má menej molekúl vody. DNA je postavená na molekulách vody, preto má hustotu 1,7. Zatiaľ, čo dvojreťazcová RNA má hustotu 2. A prečo je to hustota 2? Pretože je v nej menej molekúl vody. Vidíte, že to, čo sa medzi tými molekulami zmenilo, je cukor, vďaka ktorému zostáva ako kostra. Je to ribóza namiesto deoxyribózy. To je niečo úplne iné. To je všetko. To, čo ste povedali pred rokom, sa ukazuje ako pravda. Nakoniec ste nás varovali. Je to potvrdené, je to chiméra. Čo to znamená? Na začiatku bol to prirodzený základ, takže Číňania môžu hrať na tomto poli. Keď sa pozrite na krivky VHO, keď sme očkovali v januári, krivky kontaminácie prudko stúpajú, rovnako ako počet úmrtí, najmä mladých ľudí, na trombózu a podobne. Aký je váš názor na toto masívne očkovanie? Je to masívne, keď existujú liečby, ktoré fungujú, sú účinné a lacné. Je to obrovská chyba, je to vedecká a lekárska chyba. Na druhej strane je to nepriateľné. V dejinách si jedného dňa všimneme bilanciu toho všetkého.
lebo varianty sa skutočne vytvorili vďaka očkovaniu. Čínsky vírus, teda vakcína, teda na báze protilátok vytvorených vakcínou. A čo robí tento vírus? Teda buď zomrieť, alebo nájsť riešenie. Nové varianty sú vyrobené, sú vlastne výsledkom očkovania. A tak vždy vidíte v krajinách, dokonca aj teraz, rovnakú krivku očkovania a krivku úmrtí, ktorá nasleduje. Pozorne to sledujem, ak máte experimenty, ktoré sa robia in situ, teda na pacientoch chorých, na chorých ľuďoch, ktorí sú sa očkovaním nakazili na koronu, a chcem vám ukázať, že to, čo vzniklo, je variant vírusu odolný voči očkovaniu. Ako je možné očkovať počas epidémie? Vysvetlite mi to, prosím. Je to nepredstaviteľné. Je to ticho. Ak chcete, veľa ľudí to vie, všetci epidemiológovia to vedia. Sú to protilátky produkované vírusom, ktoré umožňujú silnejšiu infekciu. Je o tzv. Zosilnenie protilátok, teda protilátok, ktoré podporujú infekciu. Protilátka sa naviaže na vírus a potom máme protilátkové receptory, ktoré máme, ktoré potom zachytia vírus, a to nie je náhoda, pretože je naviazaný na protilátky. Je zrejme, že nové varianty vznikajú selekciou protilátok vytvorených očkovaním. To je poprvé, ale po druhé, títo ľudia nepochopili, že príroda našla spôsoby, ktoré nepoužívajú. Ľudia zo spoločnosti Pfizer, ktorí sa pustili do toho, aby naša messenger RNA zostala v tele čo najdlhšie, tak ju musia obohatiť o GC, guanín a cytozín. Guaninovo-cytozínové a vodíkové väzby sú silnejšie ako adeninovo-uracilové väzby. Príroda sa rozhodla ho meniť pomocou konceptu, ktorý nie je známy, ktorý je známy umelcom, ale nie vedcom. Ide o harmonické rady čísel, najmä Fibonacciho radu. Všetky varianty majú čoraz viac Fibonacciho radov z pomeru ku guanínu cytozínu. Prečo? Pretože genetický kód je degenerovaný, to znamená, že má možnosť voľby. Existujú kódy o troch nukleotidoch, ktoré zodpovedajú aminokyseline, ktoré sú variabilné, hlavne na posledných. Takže môžeme nahradiť G alebo C písmenom A alebo U a bez zmeny kódu. Tak povieme, že ide o preklad tejto RNA na úrovni ribozómu. Prečítame, že ide o rovnaké aminokyseliny a tak nezmeníme proteín, to je rozdiel. A vôbec varianty majú vlákna Fibonacciho a vakcína nie. Je to vlastne naopak, je obohatený o GC, aby bol stabilnejší. Dnes sme sa dozvedeli, že včera večer schválili vakcinačný preukaz. Je to hanebné, škandalózne a bude čoraz viac nehôd s vakcínami. Zistíme, že spôsobujú rakovinové ochorenia a tak ďalej. Sme zatiaľ len na začiatku. Vakcína na báze messengerovej RNA, to je chiméra, tiež súhlasíme. Áno, a čo sa bude nakoniec po 2-3 rokoch? Ako zmizne? Myslím, že RNA by sa mohla kopírovať sama, prípadne je už replikovaná konštrukciou vakcíny, alebo sa replikuje o niečo neskôr. Takže neexistuje zatiaľ spôsob, ako tomu zabrániť, a tak sa v búnkach vytvára veľmi stabilná dvojreťazcová RNA, ktorá sa nakoniec a dôsledky, čo sa bude? Nevieme, nikto to nedokáže predpovedať. A našlo sa 150 dávok vakcíny, v skutočnosti to bol fyziologický roztok. Inžinieri spoločnosti Pfizer odvedli skvelú prácu, ich messengery boli dobre zabalené a tak ďalej a dobre to bolo postavené. Nejde o to, čo potrebujete, ale že messenger sa preloží na proteín.
vakcína v skutočnosti vytvára proteín spike, aby sa dostal na povrch vo veľmi veľkom množstve. Takže máte protilátky, ktoré sú nebezpečné, pretože sú pripravené podporiť infekciu. A preto je viac infikovaných ľudí po očkovaní. Keby vás zajtra nútili dať sa zaočkovať, čo na to poviete, čo urobíte? Odmietam očkovanie. Moje svedomie odmieta očkovanie. A čo by ste chceli povedať 200 000 všeobecným lekárom? Čo by ste im povedali? Správajte sa ako lekári a nie ako ovce. A hlavne máte strach a nebojte sa radu lekárov, to oni sa boja. A preto robia tento forcing dnes, aby ste... Ak sa nedáte vakcinovať, tak ste zlý lekár. Profesor Furtillon je dnes vo väzení. Takýto profesor, ten vo väzení je za to, že sa snažil liečiť a dokonca pomocou procedúr. Aká je vaša reakcia? Prvé zatknutie vyvolalo nejaké reakcie, ale druhé nič. Keď to nie je normálne, že keď prikladal odklady na pokožku, tak to nie je trestný čin. V súvislosti s očkovaním, s globálnym očkovaním, ktoré už spôsobilo 10 000 úmrtí, vieme, že v Európe už bolo 10 000 mŕtvych, ktoré sa pripisujú vakcíne. To nehovorím ja, to sú oficiálne údaje. 10 000 to ešte nie je dosť. Koho pošleme do väzenia? Áno, to je dobrá otázka. Že Furtillon je vo väzení a na to nikto nič nehovorí.